Tu ďalší diel série Programujeme s Yetim. Venujem sa jazyku JavaScript, využívam pritom stránku JavaScript Info a Visualizer na stránke Python Tutor. Doberieme poslednú metódu zo skupiny metód, ktoré vykonávajú transformáciu pola, a tou metódou je ReduceWrite. Funguje rovnako ako metóda Reduce, len ide sprava doľava. A jej výsledkom je redukcia toho pola na jedinú hodnotu. To jedinou hodnotou nemusí byť číslo, môže ňou byť aj pole. Tu máme pole poli, čiže viacrozmerné pole, a vytvoríme z neho jednorozmerné pole s prvkami 4, 5, 2, 3 a 0, 1. Takže naozaj ideme sprava. Takže majme pole, viacrozmerné pole, pole poli, budú tu tri polia. Prvé, druhé a tretie. Prvky 1, 2, 3, 4 a 5, 6. Vytvoríme si premennú spojené pole. Dostaneme ho tak, že použijeme metódu zredukuj sprava. Callbackom bude funkcia, ktorá spojí prvý prvok pola, čiže ten akumulátor, pomocou metódy concat s druhým prvkom pola, s aktuálnym prvkom pola. A môžeme si nastaviť aj úvodnú hodnotu pre ten akumulátor, bude ňou prázdne pole. Takže máme pole s tromi prvkami, tie prvky sú polia. Akumulátor je nastavený na prázdne pole, to znamená, začíname prechádzať tým polom úplne od konca, pretože používame tú metódu ReduceWrite. Posledným prvkom toho pola je toto pole. Spojíme to pole s prázdnym polom a teraz presunieme tú návratovú hodnotu do akumulátora. Pokračujeme ďalším prvkom pola, stredným polom, spojíme to s akumulátorom, presunieme to do akumulátora. Zostáva nám už iba prvý prvok pola, spojíme to s aktuálnou hodnotou akumulátora, takže budeme mať pole 5, 6, 3, 4, 1, 2. No a presunieme tú návratovú hodnotu do akumulátora. Dostali sme to, čo sme chceli. Mohli by sme v tomto prípade vynechať to prázdne pole a mohli by sme aj zmeniť tú metódu na obyčajnú metódu reduce. Takto dostaneme jednorozmerné pole s prvkami 1, 2, 3, 4, 5, 6. Pole 1, 2, 3, 4, pretože sme nepoužili tú inicializačnú hodnotu, tak hneď na úvod bol akumulátor 1, 2, takže aktuálny prvok pola bol 3, 4, navratová hodnota 1, 2, 3, 4, presunieme ju do akumulátora, no a zostáva nám spojiť iba toto pole s týmto polom. A presunúť toto pole do akumulátora. A máme pole s prvkami 1 až 6. Tým sme skončili skupinu metód, ktoré transformovali pole. Máme tu ešte metódu forEach, ktorá nám umožňuje prechádzať prvkami pola a pre každý prvok tohto pola vyvolať nejakú funkciu. Syntax je zrejmá, item je prvok pola, index je index toho aktuálneho prvku. Máme tu aj pole, na ktorom tú metódu forEach používame. Urobíme tento príklad, kde máme už známe pole s tromi reťazcami. Zavoláme tú funkciu na každý prvok pola a vypíšeme text. Prehodím to poradie. Dám, že v poli sa nachádza nejaký prvok na indexe index.
Takže vytvoríme si pole s tromi reťazcami. Bilbo, Gandalf, Nazgul. Zavoláme tu metódu for each. Tá metóda bude mať parameter, bude to callback, funkcia spätného volania. Callback to je vlastne funkcia, ktorá je parametrom inej funkcie. Takže bude to prvok, index a pole. Dáme si zobraziť do konzoly ten text. Použijeme spätný apostrof, aby sme mohli použiť ten šablónový literál v poli. No a teraz šablónový literál dolar a množinový v zátvorkách meno premennej, bude to pole. Takže v poli vypíšeme prvky toho pola, je prvok, vypíšeme ten prvok. S indexom vypíšeme si ten index. Ešte tu musí byť dolar, index. Máme tuto pole s tromi reťazcami. Momentálne sme na indexe 0. Na indexe 0 je prvok Bilbo. Takže text bude v poli Bilbo, Gandalf, Nazgul je prvok Bilbo s indexom 0. Prechádzame na prvok s indexom 1. Zápis konzole sa príslušne zmení. Sme na indexe 2, na prvku Nazgul. V poli Bilbo, Gandalf, Nazgul je prvok Nazgul s indexom 2. To by malo byť úplne jasné. A týmto končím túto pomerne krátku lekciu.